Preto poslal pastora Romana. Preto poslal pastora Romana. Boh vidí ľud. Hladný ľud, ktorý potrebuje Boha. Možno striebro, zlato ti nedám, lebo sám nemám. Ja viem, že mi neveríš, ale nemám. Mám jeden prsteň. Sláva Bohu. Nemám. Nemám zlato, nemám striebro, nemám nič. Ale co mám? Uraba šabája. Mám Boha. Mám Boha, cirkev. A to je viac. To je viac. To je viac. To je viac. Je všetké poklady sveta. Môžeš mať všetko, môžeš mať auta, všetko. Ale keď nemáme Boha, nie sme nič. Sme len prach a pára, na ktorý sa len krátko ukáže. A potom nič. Ale keď sme znovu zrodení zo slova, znovu zrodení zo slova, čo máš, aby si mi dal? Staň. Počujte, a pomaly ujdeme.